Most sa javil ešte predpoludním v otázke koalície so Smerom síce mlčanlivý, ale jednotný. V tejto chvíli nebudem odpovedať na nič. Takže súhlasíte s koalíciou so Smerom? Nebudem odpovedať na nič v tejto chvíli. Po rokovaní predsedníctva strany ale prišiel s prekvapením Žolt Šimon. Nie som presvedčený, že Robert Fico a jeho strana sa dokáže zmeniť a spolupráci so SNS je to ešte horšie. Ak Republiková rada, ktorá je jediná oprávnená rozhodnúť o tom, či strana vstúpi do akejkoľvek vlády, rozhodne o tom, že vstúpi do vlády, kde je Smer a SNS, tak nevstúpim do klubu Most Híd v parlamente a nebudem podporovať túto vládu. Čo hovoríte na rozhodnutie pána Šimona? Nie, prepáčte, idem len na záchod a chlapci môžu so mnou ísť. Veľa sa vyjadri. Ja neviem, lebo sedím vnútri. Neviem, že čo. Vy ste nechceli ísť so Smerom, čo vás presvedčilo? Presvedčilo ma, že v podstate neexistovala žiadna iná možnosť, okrem predčasných volieb. A predčasné voľby by znamenali takmer naisto nepopísateľne väčšiu katastrofu ako toto. Som presvedčený, že úradnícka vláda by pomohla občanom tejto krajiny. Úradnícka vláda je blbosť. Proste jednoducho, to je preklenovací manéver. Máte pocit, že vaši voliči vám to budú akceptovať? Viete čo, tam bude manželku, dobre? Ak chcete, ak nemáte záujem, nemusíme. Keď sa rozhodnú, že chcú ísť do vlády Smer SNS, nech sa páči, nech idú. Ja to považujem za koniec strany Most Híd. Je to jeho rozhodnutie, ale musím povedať, že on je jediný, ktorý takto sa rozhodol a nikto z nášho klubu ani teda z predsedníctva odchádzať nemieni. Michal Kovačič, televízia Markíza.